Gymnázium Partizánske zostalo verné svojej tradícii a tak sme sa opäť mohli stretnúť pri priateľskom hokejovom zápase, v ktorom elitný výber maturantov vyzval našich profesorov. Úvodné buly síce naznačilo prevahu maturantov, no zápas prebiehal v réžii profesorov, ktorí mali v prvej tretine výraznú hernú prevahu, z ktorej vyťažili 4 góly. Čo hovoríš na atmosféru a na ľudí, ktorí sa tu tento rok zišli? Tak určite táto otázka je určite na mieste, atmosféra je úplne super, viete ako to tu chodí, gymnazisti sú jedni srdeční ľudia, môžete pozrieť na hokej, proste je tu čo fandiť, podporujú, je to dobré. Atmosféra je, myslím si, že dosť nevyhovujúca, aj keď divákov je tu veľa, ale jednoducho nepočujem ten vzruch, nepočujem tú atmosféru, viete ako. Konečne to tu má život, po tých niekoľkých rokoch, čo tu boli poloprázdne tribúny, tak som konečne rád, že študenti prišli na tento zápas. Pán profesor, čo hovoríte na výkon svojich zverencov? No vidieť, že pravidelne trénujeme každý rok raz, takže sa to musí prejaviť, sme jednoznačne lepší. To vidíme na stave stretnutia, ako ste spokojní s výkonom maturantov? No maturanti robia čo sa dá, ale viac sa u nich nedá ako sa dá. Po výroku trénera profesorov sa maturanti vschopili v druhej tretine a zásluhou Davida Hudečeka a Adama Lukyho skorigovali stav stretnutia. Sme v polovici stretnutia. Očakávaš ešte nejakú výraznú zmenu vo výsledku? Ja si myslím, že ja stále maturantom verím a tí to ešte otočia, ja im verím stále. A aký ty budeš ten výsledok? Výsledok bude 12-11 pre maturantov. Tak konečný výsledok bude asi prekvapivý, ako včera Slovensko-USA, to bolo akože ťažký super, ale ako nám to nevychádza 8-2, no je to horšie, uvidíme ako to skončí. No tak na stav stretnutia hovorí, že maturanti prehrajú a myslím si, že prehrajú 10-4. V poslednej časti hry už rozhodovali skúsenosti a každoročný tréning starých hviezd. Okrem gólov sa o divácky najatraktívnejšiu časť zápasu postaral profesor Ivanka, ktorý odzadu napadol Tomáša Piterku a vyprovokoval hromadnú šarvátku. Čo by si povedal na atmosféru, ktorá sa tu tento rok zišla? Čo sa týka atmosféry, bolo to veľmi dobré, sme veľmi spokojní. Takúto účasť žiakov sme vôbec neočakávali a sme im veľmi vďační, aj napriek tomu, že sme nepodali ten najlepší výkon. A bol si spokojný s propagáciou vášho zápasu? Bol som veľmi spokojný, čo sa týka propagácie, plagáty tu boli sme strašne povzbudzovaní. A ako by si zhodnotil výkon svojich spoluhráčov? No, i napriek tomu, že sme nepodali ten najlepší výkon, tak sa nemáme za čo hanbiť, predsa len profesori sú tu už dlhšie, hrajú tento hokej každý rok a my, maturanti, to hrávame prvýkrát. Žiaľ Bohu, nikto z nás nehráva aktívne hokej, tak čo iné sa dalo čakať. Priateľský zápas sa skončil prehrou maturantov 12-2, ktorej nezabránila ani výrazná početná prevaha v posledných minútach.